Tak vedeli sme, že nás čaká nováčik, ale vedeli sme, že sa snažia hrať futbal a myslím si, že ten gól nám skôr ublížil ako pomohol a chceli sme mať hlavne po týchto troch kolách 7 bodov, máme ich 5 a stále sme po troch kolách neprehrali, ale sme si to predstavovali o trošku inak. Tak ja si myslím, že tí chalani chceli, jednoducho hovorím, hrali sme do plnej obrany a ťažko sa presadzuje, ale nemôžeme byť spokojní a musíme hrať ešte lepšie. Tak ja si myslím, že som nevidel percentuálne držanie lopty, ale aké bolo, ale hovorím, hlavne ten druhý počas sme ich tam trošku zavreli a mali sme toho viacej, si myslím, a ja si myslím, že sme si zaslúžili vyhrať len či už štandardné situácie, alebo tie centrované lopty, tam jednoducho nebolo nám to tam súdené dnes. Tak áno, chceli sme hlavne 3 body, nemáme ich, sme sklamaní, ale hovorím, chceli sme ich 7, máme ich 5. Pozitívne je, že sme stále neprehrali, ale negatívne je, že sme stratili body doma. Presne tak, je len tretie kolo, my potrebujeme sa pozviechať, psychicky dať hore, potrebujeme byť efektívnejší, gólovejší a ešte viacej dotláčať tú proste 16 a byť tam ešte dôraznejší v 5.